Mojko, poď, pozývam ťa na pohárik. No ale my predsa nepijeme alkohol. No dobré, ak to hovorí, že toto je alkohol. Minule som bola v jednej reštaurácii a ponúkli mi nealkoholické Campari. No bolo to úžasné. Ochutnej. To je výborné. Ako sa to robí? Sleduj. Budeme na to potrebovať grapefruit, pomaranče, limetky, zázvor, no a z korenín to bude klinček, badian a škorica. No a samozrejme, ja sa snažím kupovať nestriekané, ale to sa nedá úplne 100% zabezpečiť, takže ja mám síce špeciálny filter, ktorý mi vyrába alkalickú vodu až číslo 11, ktorá dokáže vyťahnuť všetky herbicídy a pesticídy z tejto kôry alebo šupky alebo z povrchu týchto exotických ovocí, ale môžete si aj po domácky vyrobiť takúto vodu. To znamená, dáme teplú vodu, sodu bikarbónu a jablčný ocot. Ponoríme tam toto ovocie, ktoré budeme používať na niekoľko minút a tak si aspoň trošku zabezpečíme zdravšie. Tak ovocie je umyté, teraz to všetko nakrájame na drobnejšie kusy. Tak máme to nakrájané vo vode a teraz pridáme už len škoricu, samozrejme podľa chuti, tiež to potom dobre premiešame, pár klinčekov, no a pár kúskov badiánu. No a teraz túto zmes dáme variť, teraz pozor, na 4 hodiny. Ja viem, teraz sa nebavíme o tom, ako dostať vitamíny do tela, pretože ani žiaden alkoholický, ani žiaden nealkoholický nápoj neobsahuje žiadne vitamíny. Takže toto nie je o tom, ako dostať vitamíny do tela, ale ako si urobiť príležitostne skvelý nápoj, ktorý môžete použiť napríklad pri návšteve alebo keď si chcete len tak niečo dopriať. No a po uplynutí stanoveného času a vychladení si to nezabudni predsediť cez sito a želateľne aj cez nejakú gázu. A toto je výsledok. Samozrejme, že som to robila nad umývadlom, tým som vás nechcela zaťažovať. No ale teraz ja som sa rozhodla to trošku prisladiť. Je to také nahorkasté. Ten, kto má takúto chuť rád, ako to trošku pripomína to Campari, tak áno. Ale ja som sa rozhodla, že dám trošku, možno, že vy máte nejaký iný, možno ďatlový sirup. Naozaj len troška. Rozmiešame a môžeme servírovať. Zaslúžilo by si to ľad. Trošku dekorácie. No, ideme to ochutnať. Tak to nie. Tak pomalšie. Na zdravie. To je vynikajúce. No tak s takým niečím si pripiť. No pokiaľ sa vám recept páčil, tak ho pošlite svojim najlepším známym alebo nezabudnite sledovať túto stránku, kde máme nielen recepty, ale aj cvičenie na každý deň. Lúčim sa heslom: ostaňme skutočne zdraví.